To je ono, vynikajúco. Pekne po jednom, Maťo. Pekne po jednom, nikam sa neponáhľaj. Super, máš silu, poďme po jednom, poď. To je dobré. Takéto isté máte, poď, nádych. To je ono. Pekne, vydýchaj sa a znovu, poď. Super. Poď, ešte máme. Dve ešte, poď. Poď, posledné. Poď, nádych. Drž ho, to je ono.